Takže čaute ľudia, moje meno je Galman, ja vás vítam pri dnešnom videu. Dnes je to opäť z hry Brawl Stars a dnes si prvýkrát pušnem Mastery title. Mohli ste ho teraz aj počuť a je to toto. Takže poďme na to. Hrávam teraz Paint Brawl a snažím sa dať Krova naspäť na 750. Väčšinou hry vyhrávam, no nechci sa nepodarí, tak uvidíme ako to bude teraz. Snad zase tu nebudem 15 minút, ako to je už zvykom z ostatných posledných videí. Teraz v tomto daily content období. Dobre, Clancy dead a potrebujem prvá smrť, nevadí, ale zatiaľ vyhrávame, že to tak aj ostane. Musím robiť toho čo najviac, aby som bol star player a dostal takže ok, majú obidvaja, čo tam spomínam. Ok, zabij ho. Tu je Clancy a ja mám Hypercharge a teď skočím takto, aby som damageol každého. Spike zomre, takže mám kill, nice. A teraz by sme to už mohli domalovať. No, ok, 93. Skočím na Spike'a, dám mu dostatočný damage na to, aby zomrel. A pome 7%, to není veľa. Tak, ok. A vyhrali sme, nice. OK, to bude za chvíľku. Možno, že sa tu dostaneme aj naspäť na 750. Kto vie? Osud jeho Božích rukách. Fúha, toto vyzerá na kus väčší. Tryharderov. Neviem, či to je ten istý Spike. Náhodou. Ale ak nie, tak to je celkom cool. OK, majú dvoch. Tak, no to damage. OK, kill. Aha, ja že mám hortu. Prečo nemáš Sakura? Máš Sakuru a nemáš Sakuru. To je hamba. Potreboval by som dať ešte hit. OK. Edgar mi to vyžral. Nevadí. Ja tu skúsim zamaľovať všetko toto. Dobre, a toto by vám malo stačiť, jasné. Tak, ďalší win. Už 8 a som naspäť na 705. O môj bože, to som tu nevidel asi také 3 mesiace. Takže pre mňa je to veľká vec. A mám 578 z 800, ok. Tak. Zatiaľ sa darí. Bravko ma opäť začalo baviť, kedy pridali tento Paint Brawl. Poď. Akože, keď sa podarí, tak ja viem zabiť aj Edgara alebo takýchto proste no-skill brawlerov. Tak, a mám kill. Dostal damage. Very good. Aha, kill je môj dokonca. Čiže super. A ten typek by mohol aj niečo robiť. Ja to tu pôjdem teraz takto maľovať. A prečo mi... Aha, úplne to nestrilo, úplne iné. Nevadí, zabil ma. Teraz tá bibina by ich mohla vyflaskať, alebo ani nie. Tak ja skočím po ňom.
Au. Už boli. Nebude. Au. No, asi prvá prehratá hra. No. OK, teraz ja mám hypercharge. Vyšľadkám všetko. Aha, Bibina opäť zomrela. Ja by som toto mohol teoreticky aj odraziť, áno. Tak. Ja aj chyba mi málo do toho Edgara. OK. Tak. A už vyhrávame, čo je very good. Tak, malujem. No. 80%. Teraz ma zabil Bach. Nevadí. Neviem, či sa snažil odraziť od kobotnice alebo čo. Ale teda sa mu to nepodarilo. OK. Ja som slovo asi na Edgara. Tak, Basil dead. No a poďme, chlapci. No, Viperka, jaj, ten jej damage ma vypne na dve rany. Chýba mi kúsok do hypercharge. Ak sa mi teda nedobila teraz. Nedobila, samozrejme. Ja to využijem, aby som ich pozabíjal. OK, a ďalší win, čosi. Darí sa zatiaľ. 764, možno 800. Možno. Vidíte, že predtým som dostával aj 55, teraz dostávam 60, takže darí sa. VC Sigma. No takže. OK, demičnem Franciu. Či Gela. Len si tam niekto sa schováva. Mám je tu. Huligán. Zatiaľ prehráva, to nič není, pretože je začiatok hry. Tak. Au. Už boli. Hra asi prehratá. Čo už? Nie každá hra musí byť win. To mi chýba. Čo sa týka ďalšie. Tak ja hrám. Ja dám teraz takú hru, možno dve v off-screene, že nebudem točiť a potom to dokončím. OK, takže asi som prehral túto hru, lebo ako nás začali drtiť. No, ja som ešte bez ultiny. Ultina bude aj na chvíľu. Krová zatiaľ má 773, ale čo je hlavné, tak ostáva mi tam 68. Takže keď teoreticky takto stupňujem Lily, ktorá netrafí ultinu, fajn, to blokujú. Počkaj, takže mám. No, predpokladám, že on je stnutý. On tam nikto není. Takže poďme na to. Už pomaly dostávame do vedenia sa. Čiže super. Zamaluj. Výborne. Dynamite, prosím. Aha, tak zabil som ja. Ešte lepšie. No.
Mne ostáva 48 vlastne. Či 42 bodov. Ja mám 52. Či 50. Ja neviem. Proste ak vyhrám túto hru, tak to mám. No. Súč hádam zabije Lily. Ja radšej dám teda Hypercharge na toho. Jaj. Hypercharge som dal na Fenga. A teraz zabijeme tu Lily. Spomalím toho Fenga. Dobre, on zomre. A ideme. OK, to som nemusel. Stačí si loptu udržať len u seba a držať taký. OK. Ostalo 76 a 64. Ajajaj. Nie. Neotočili to. Prosím. Ja. No, stáva mi 42. Jaj, minúty sa mi to zabolí. Ale tak som v pluse. Čiže stáva minúty. Bude ešte v tomto videu, ale v ďalším videu pôjde krov na 800 plus. No, takže takýto omyl sa tu už nemôže diať. Ako sa stal teraz. Tak, ok. Dead. To proste trebalo aj to prežiť. To bolo na schvál. Ja sa priznám, to bolo na schvál. To malo len tak vyzerať, že vyhrávame. Ale to nemohlo byť také jednoduché. Ďalšie video, aj keď to nikto nepozerá. 1-2 sliadnutia. Tak. No. Zomria. Plakané. Aha, ono to tam není vidno. No, to je actually cool. No čo? Niekto? Aha, že mi to zobralo tú úplne. Ok, nezobralo, lebo ja som na to klikol. Tak očividne si to super som nevšimol. Ja spomalím Edgara, nech ho Rico spamuje. Mortis. Bring teraz. OK, to už budú mať ťažké otočiť. Ale tak stále to otočiť môžu. Tak. Jaj. Teraz by mohol zabiť toho. Oni to otočili. No do keľu. Čakali čo robí? Tak, ale my to otačame naspäť. Tak, chlapec neurobí nič. Áno. Tak, a daj to ku nám. Jaj. Hej. Kam? Dobre, 75, ja tu radšej zafarmím toto. Zabijeme ho. OK. A práve som dostal svoj
Aha, fail. Tam bolo 22. Tam bolo predtým 22 000. Alebo nie, tam bolo 23 000. Ale proste... Aha. Tak, to by bolo z dnešného videa všetko. Dúfam, že sa ti video páčilo, aj keď si to sem nedopozeral. A